20. februára sa v Kultúrno-osvetovom centre uskutočnilo slávnostné stretnutie osobností holíčskeho športu. Mesto tak opäť vyjadrilo verejné poďakovanie tým najlepším za dosiahnuté úspechy v predchádzajúcom roku. Som rád, že ste zaujali miesta tu, tí najlepší z najlepších, ktorí ste podávali špičkové športové výkony v tom ostatnom roku 2018 a že ste reprezentovali nielen svoj klub alebo svoje družstvo, ale mesto Holíč, celý záhorácky región a niekedy aj Slovensko. Za to vám patrí naozaj veľká vďaka. Po primátorovom príhovore a hudobnej skladbe v podaní základnej umeleckej školy predstavila krátkou charakteristikou ocenených jednotlivcov a dva kolektívy Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré slávnostné podujatie pripravilo. Po zápise do pamätnej knihy mesta si úspešní športovci prevzali z rúk primátora a jeho zástupkyne vecné odmeny a diplomy. Si vážime takýchto ľudí a chceme takýchto ľudí a chceme, aby práve takíto ľudia boli vzorom pre našu mládež a pre našich možno nových členov našich klubov, aby videli, že to má zmysel, aby mali určité také osobnosti, ktorí môžu zhliadať a pozerajú sa na nich, že OK, takže šport má zmysel a máme sa kam dostávať, máme tu svoje vzory. Podpredseda telovýchovnej jednoty Iskra má v oblasti rozvoja športu jednu svoju konkrétnu predstavu, ako osloviť a priviesť k pohybovým aktivitám ďalších záujemcov z radov detí či mládeže. Som naštartovaný k tomu, aby som práve pre našu mládež, pre možno našich predškolákov a našu mládež, ktorá je na základnej škole, sa posnažil pripraviť také podmienky, aby mohli jak organizovaným športom, ale tak aj neorganizovaným športom vo voľnom čase sa hýbať, sa rozvíjať. Momentálne ešte neprezradím, ale je pravda, že rokovania, jak s vedením mesta, tak aj s dotknutými orgánmi, už som naštartoval, prebiehajú a cítim všade veľmi pozitívnu náladu a náklonosť práve k týmto veciam, pretože veľa ľuďom práve toto dáva zmysel. Potrebujeme deti dostať k športu, potrebujeme ich dostať od multimediálnych zariadení, potrebujeme ich dostať do pohybu, do aktivity. Zoznam ocenených osobností holíčskeho športu oproti predošlému roku prešiel ďalšou obmenou. Pribudli športovci z menej tradičných disciplín, ktorých výsledky a dosiahnuté úspechy si mesto takouto slávnostnou formou uctilo poprvý raz. Najviac si cením, to bol pretek v Brne. Co sa mi podarilo aj vyhrať, tak som byl aj spokojný. Najviac si cením ten úspech, čo sa stal na majstrovstvách sveta, čo sme skončili tretí. A to je nezapomenutelný zážitek a to je do smrti zostane proste ten zážitek. Nejde ani o tú medailu ani tak, ale tie zážitky, čo sme tam zažili a to všetko, to je proste nezabudnutelné. Medzi ocenenými bolo aj tentoraz najviac tých, ktorí v minulom roku dosiahli najväčšie úspechy v atletike. Tak samozrejme v uplynulom roku si najviac cením toho úspechu z majstrovstie Slovenska v polmaratóne, kde som dosiahla 4. miesto a bol to proste pre mňa úžasný zážitok. Bojovala som o to tretie, ale proste šport je šport, ale akože 4. miesto si veľmi cením samozrejme. Potom aj Grand Prix, akože celkové umiestnenie v absolútnom poradí, aj to teda si cením, ale akože celkovo som spokojná s týmto uplynulým rokom. Okrem 18 jednotlivcov a dvoch kolektívov bol ocenený aj jeden zaujímavý a mimoriadny športový výkon, ktorý dosiahli manželia Jozef a Alena Hrušeckých. Počas necelých 3 septembrových týždňov spoločne absolvovali na bicykli jazdu okolo Českej republiky. Urazili 1570 kilometrov a zaznamenali obdivuhodných 28 750 výškových metrov. Sedle bicyklov odsedeli a odšľapali 104 hodín. Aj tieto nevšedné športové výkony potvrdili, že ocenenia, ktoré mesto udelilo najúspešnejším športovcom uplynulého roka, sú zaslúžené. Aký je tvoj ďalší športový cieľ? Čo by si chcel v najbližšom období alebo vôbec vo svojej športovej kariére v tejto oblasti dosiahnuť? Mistr Česka a Slovenska v minibajkách. A chcel by som sa poďakovať hlavne rodičom a mojej priateľke, čo ma viedli a podporujú. O rok mňa čakajú majstrovstvá v 20 rokoch. Dúfam, že sa tam dostanem a chcel by som už teda získať tú lepší medailu, napríklad striebro alebo zlato. Túto nedeľu pobežíme polmaratón na Malte.
a tam by som chcela teda zabehnúť pod 1.30, zhruba tých 1.28. Takže to je taká prvá méta. No a v budúcom roku nejaké majstrovstvá Slovenska, buď na 5-10 kilometrov, by som ešte teda chcela v nejakom dobrom čase zabehnúť. Oceneným športovcom zaželajme, aby sa ich predstavy a ciele naplnili a po ďalších skvelých výkonoch pribudlo do ich zbierky čo najviac medailí i pohárových ocenení.